Kokos. Toto ma sprevádza dneska celý deň. Ja som dneska toľko nakrmil. To je strašné. Je to výborné. Takže čaute, ideme na struhovečku, dneska je zahájenie a ja idem vyskúšať pstružíkov. Budem chytať niekde tam, ako je ten špic, ukážem len špičku pro túto dráhu budem prechytávať, poďme si nahodiť. A toto som už vôbec nechcel. Bol záber. OK, takže zdravím vás. Pokračujeme v love na gumu, na kanáli na gumu. A ako vidíte, tak sa mi príliš nedarí. Budeme to skúšať týmto spôsobom na gumičky. OK, takže mením miesto. Idem sa vrátiť tam, kde som bol. Niekde za ten húčak. Uvidíme. Dneska tá aktivita celkom biedná, ale vôbec mi to nevadí. Pretože aj ja som ešte vôbec nie v rybárskej forme. Keby ste videli to nahadzovanie, ktoré som nenatáčal, chvála Bohu, by ste sa takzvané chytali za hlavy. Takže po 4 mesiacoch hádzať s ľudicou dosť halúsnou. Bol tu pri mne jeden pán, mohli ste ho možno že aj počuť, neviem, či som na to natáčal úplne. A hovoril, že toto je mŕtve. Tak. Dúfam, že sa mýlil. Že ešte niečo sa mi podarí. Idem sa presunúť. Zatiaľ. Tak toto je bomba. Prvý náhod a hned som to proste zachytil. To sa hýbe, no ale ja som si není úplne istý, či to dokážem vyťahnuť von. Malý trik, nikdy neťahajte proste cez palicu tie
nástrahy von. Som zrušil pár prútov týmto spôsobom. Dobre, tak dneska som chytil prvú mega rybu. Je to takáto krásna halus značková. Wow, banger. Pozrite sa na to, krásne za hubičku. Ty vole, pozrite sa na to, ako raketu si to ja pleťam. Čistá bomba. Je to tu plné haluzí. Ďalší strom. Kde takier. Ježiš, čo stváram, preboha. Kurva. Bol tam záber. Skúšame takúto taktiku, že to necháme vyslovene stáť. Tak odtiaľ to viem pekne prechytávať. Veľmi veľa miest. Idem to skúšať momentálne. Tá bazička. No teraz máme sekvenciu, že chytáme samé haluzinky. Takže nič moc. Aj toto asi nie je moc dobrý nápad, že? Strašne moc to je týchto haluzovín. A ja dúfam, že to proste dneska zlomím, ty vole. Ale som ochotný tomu proste dať veľa času. Skúšame to na bielo smáčika. Takto vyzerajúci biely smáčik. Prvý náhod na túto úžasnú nástrahu. A uvidíme, či nám prinesie záber. No taktika teraz je to vlastne nechávať stĺpci tak nejakým spôsobom voľne padať, spoliehať sa na to vlnenie toho smáčika, že vydráždi tú rybičku k záberu. Jednu vec viem, že keby som tam nabil rotačku, tak je to šanca ako mnohonásobne vyššia. Ale to nie je dnešný cieľ. Dnešný cieľ je spraviť rybu na gumu. Keďže tento kanál sa volá Na gumu, tak aj prvá ryba sezóny bude na gumu určite. No verím tomu, že si toho obstružíka vyhádem. Tak toto je čistá bomba, čo sa práve stala. Som brskol s tým prútom o ten skurvený strom, lebo mi odtrhol vydrbaný smáčik. Že nenadávne. Dá sa to? Nedá. No nič, ideme na kafíčko. Vymením baterku v kamere a pokračujeme. Aby som vás neklamal a pravdu vám povedal, tak vyzerá to tak, že dneska to bude dosť ťažké chytanie. Je zdvihnutá voda a chalani chytajú, čo chytajú, tak chytajú na železo.
OK, takže máme nové miesto. Tam ako sa mi točí ten prúd, tak by som to chcel hádzať, ale musím hrozne potichu. Čo najväčšiu šancu si dať. No OK, takže presúvame sa na ďalší spotík nejaký. Problém sú tieto pukajúce vetve, proste to je strašný oprus. Ja mám pocit, na takýchto maličkých pstruhovečkách je toto úplne zásadné dojsť potichu k tej vode. Nejebnúť podberák, ako to mám vo zvyku. Takže našiel som si miestečko tam, tak odtiaľ keď nebude pstruh, tak ja už neviem. Začínať pstruhovku na takýchto technických vodách je fakt peklo. Skurvené peklo. Vôbec som není vyhádzaný a ide mi to strašne špatne. No, začíname také mierne mizerére. Na strome mi visí nymfa. A ja už tam bijem takýchto hnusných červíkov. A som veľmi zvedavý, že či sa mi podarí zlomiť tú smolu skurvenú. Ale odbehnem si toto a idem si skúsiť toto nahodiť. No. Tak dúfam, že ste toto kurva videli. Začínam byť trošku podráždený. Už ma to začína pekne srať. A budem musieť asi zmeniť miesto. Myslím si, že to bude úplne zásadná vec. Tak zatím. Teraz si to nevšímajte. Je to veľmi trapné chytať na rotačku. Skúšame takto, že zlato, bielu nymfu a uvidíme. Máme to na trojku hlavičku. Videl som tam niekde sa obracajú, bolo vidieť biele krásne brucha, takže ideme na to. Videli ste záber. Proste spadol sakra, ale už mi zdvihol adrenalín dobre. Takže vyskúšame otočiť ešte tretíkrát toto miesto. Do tretice všetko dobré, tak dúfam, že to vyjde. To dneska samé dúfam, verím, ale čo mi neostáva, no. No, takže, konec lovu. Na tomto mieste idem si uvariť obed a idem do Orešian na potôčik pokračovať v love, lebo dneska to proste není úplne ono. Dneska to chcel ráno spraviť proste železnú pesť, rotačku a proste tam drtiť vtedy, keď som tam bol prvý, ale proste taktika je iná. Môj kanál sa volá Na gumu. A preto toho prvého pstruha sezóny musím chytiť na gumu. Už som zutekal zo svojej cesty na chvíľku, dal som tam rotačku, ale hneď som dal preč, lebo proste guma je guma. Takže idem si variť, vidíme sa pri nejakej ďalšej rybárskej akcii.
slanina je fakt znamenitá. To je totálne dobré. Bude krásne ležať v tom aute. My tam teraz pridáme vodu. Necháme to zovrieť, zavriem to takto pekne s pokrývočkou. Ja tam pridám trošku korenia. Je tam trochu soli. Keby ste to mohli cítiť, tak to nám to trochu vré. Vyzerá to trošku ako pomie, keď som sa na to takto zadíval, ale myslím si, že to bude takzvané stáť za to. No, nebudeme sa zamýšľať, čo je v tomto, v tej hríbkovej polievke do hrnčeka. A to bude najlepšia sáčková polievka široko ďaleko. Možno som mal také slabšie raňajky a keď by som mal ešte hladný, tak tomu ešte zakrojím klobásečku. Ako to krásne vyzerá. Že na to, že to je proste sáčkovina za 33 centov, tak sa to dá takto vytuningovať. A ja už zastavím ten horáčik. Takže ideme servírovať. Tak, polievka je hotová. No tak to bude trochu chlebíka. Asi to predpokladám, že bude kurevský slané, lebo som to možno trochu prehnal s tou slaninou. No jasné. Je tam cítiť tá slaninka. Trošku mi asi prihoral ten hríbik. Ale nevadí. Je to výborné. Ešte si nakrojíme trochu klóby. Je to strašne dobré. Ja sa pobalím a pôjdem. Ešte po klobáske, čo musí prísť? Samozrejme chlapský perníček, lebo po obede sa vždycky pýta zákusok. No, presúvame sa na ďalšiu lokalitu. Napapkaný zákusek bol, káva bola ráno. Verím tomu, že dneska ten pstruh padne na tú gumu a že dojde tento kanál svojho mena a môžeme sa oficiálne volať Na gumu. Už som chytil kapra na gumu, takže dúfam, že aj pstruha na gumu chytím. Ináč s tými kaprami mám celkom dobrú genézu. Som z kajaku vytiahol 3 kaprov za sebou. S tým, že prvého som normálne drapol za papulku. Regulérny záber, všetko. Potom keď som ho vyhákol, tak som proste hodil tú gumu do vody, len tak prišiel asi pol metra pod loď. A kým som pustil prvého, tak mi to bol druhý, skoro mi zobral palicu do vody. Tak som si hovoril, že asi tam bolo len nejaké hejníčko malé. Tak som nakoniec tam hodil ešte raz a na tretíkrát prišiel zase kapor. Tak som 3/4 hodinu zabil s kaprami a išiel som proste s lodičkou ďalej, lebo boli veľmi hladní po kriklavo žltom kopytku. Extrémne hladní. Takže vidíme sa na destinácii zatiaľ. No, takže vítajte na pstruhovke číslo 2. Ja dám ešte šancu tej nymfe. To je moja nástrah dneska. A keď ne, tak tam proste písknem to najmenšie magnetko. Nie magnetko, a kikra, ktorý existuje. To je tam maličká rybička v tej krabičke. Strašne mám zasyflený hrštán. Zamačknem protihrod. Môžeme jesť na to. Ideme na také trošku prechytanejšie miesto, sú tu aj schodíky. Všetko sa mi motá. Otrhol som si nymfu. Začínam sa potiť, začínam nervy. A to znamená len jedno, že musím zmeniť miesto. Takže ešte tu dám 2 hody a idem preč. Kokos. Toto ma sprevádza dneska celý
Ja som dneska toľko nakrmil. To je strašné. OK, takže už som si zakrmil ďalšie miesto. Začínam také mizerére, že mám chuť polamať tie palice. Tento batoh musím do koša, lebo to je tak na... Strašne je to na... Malička je moc tá štička. To je tak na dve kravičky. Bol tam záber. Tí pstružíkovia sú zaparkovaní proste pri tých krajoch. A ono je síce krásne, že ja dokážem tam presne nahadzovať. Takže presne to je o tom, že raz to nahodím zle a môžem viazať znova. No, takže som na mieste číslo 3, skovávam plandavku. Stretol som tam nejakého rybárskeho kolegu, ktorý bol veľmi pohodká a nechcel som ho otrávať tým, že mu tam budem smradiť s kamerou. Ale ideme si tam hodiť zase tohoto troutgruba a ideme skúsiť, čo to dá. Toto je vlastne posledná destinácia, dám tomu tak hodinku. Chcem to ísť vyskúšať túto trošku pregrubovať. To mala byť veľká výprava aj s prespávačkou, ale nakoniec to z toho nič nebude, lebo má pršať. Som sakra blízko domova. Takže sa napijeme vodičky a ideme chytať. Tam strašidelne prší, takže musíme byť sakra rýchli. Už aj na mňa, kvapka. Tak ste počuli? No, takže dvakrát som nahodil, dvakrát som zavadil, takže asi sa na to vyserieme. Pôjdeme dom. Celkom poprchá, odopínam si kameru. Už ma vidíte po celom dni, takéhoto zmordovaného. A ja sa s vami lúčim pre dnešný deň. Tú krásnu paličku sa lúčim. A majte sa krásne zatiaľ. Takže sa vidíme zajtra.